Koľko máte rokov? Ja? 65. A dôchodok dostávate nejaký? Nie, nič. A vy, babka, dostávate nejaký dôchodok? 200 korún. Koľko dostávate penzie? No, ja to málo dostávam. 270 korún. A stačí vám to? Aj. No, keď fajšel by stačilo na tabák, ale nefajčím. Babka, tak koľko dostávate toho dôchodku? 85 koruník. No a stačí vám to? Čo by stačilo? Ja musím umrieť za 2 týždne, mi to nestačí, no. Keď bych len z toho žila. No a deti sa o vás starajú? Nestarajú vôbec, nič. Lebo oni majú každý svoj krdel detí, no. Ako sa môžu o mňa starať? Tak, detko, s kým tu žijete? Že ženu starú. Babu, no. A koľko dostávate dôchodku? 230 korún. No a z čoho žijete? No mala som ešte nejakú roličku, dokiaľ som korunku mala to opraviť a niekoho na Janus obrávam, a už keď obrávam len sama, no už to nevynáša taký užitek ako prvek, no. Nemožné z toho ani vyžiť, no viete.